Od štvrtka 24. do soboty 26. júla sa Holíč niesol opäť v znamení Československého hudobného festivalu nazvaného Cibula Fest. Dejskom už 6. ročníka tohto tradičného podujatia sa aj tentoraz stal areál letiska. Na troch pódiach sa predstavilo takmer 40 skupín a interpretov zo Slovenska a Českej republiky. Ako hlavný host zahrala nemecká hudobná legenda Alphaville. Na svoje si prišli fanúšikovia rocku, popu, hip-hopu, ale tiež dýchovej hudby i folklóru. Festival odštartoval zahrievacím večerom, na ktorom okrem iných vystúpili skupiny Divokej Bill, Tri sestry, Slobodná Európa či Karpina. Od mixážnych pultov súbežne rozdávala dobrú náladu štvorica DJ-ov. Piatkový hudobný program oslovil predovšetkým vyznávačov a priaznivcov popu a hip-hopu. Kým zónou C zneli skladby skupín Boyband, Separ, Kali a Peter Pan, na hlavnom pódiu mali svoje vystúpenia Smola a Hrušky, Polemik a hlavný ťahák večera kapely No Name a Činasky. Tisícky návštevníkov zavítali do areálu letiska aj počas soboty. Kroky mnohých už krátko popoludní smerovali do zóny A k hlavnému pódiu, na ktorom sa predstavili Barbara Haščáková, Bobr a Georgo, Deda Mládek Illegal Band či Žlutý pes s Ondřejom Hejmom. Okrem hudby rôznych žánrov však Cibula Fest ponúkol aj pestrú paletu ďalších aktivít. Už v piatok i počas soboty si návštevníci mohli užiť množstvo zábavy pri rôznych hrách a športovaní. Viacerých prilákala húsenková dráha, ďalší zasa vyskúšali zorbing, futbal v bazéne či preťahovanie lanom. Organizátori tohto medzinárodného festivalu pripravili tiež atraktívnu súťaž Cibuľovú vojnu. V niekoľkých nevšedných disciplínach medzi sebou súperili Česi a Slováci. Fyzickú kondíciu preverili silácké súboje pri bazéne, ktoré pre tých menej zdatných končili vo vode. Súťažilo sa aj v hádzaní vrecom plným cibule do diaľky i v jedení cibule na čas. Množstvo zábavy si súťažiaci užili aj pri ďalšej disciplíne. Tentoraz sa páni nechali ťahať nežnejšími polovičkami, ktoré predviedli svoj obdivuhodný silový potenciál a ukázali, že im to ide doslova aj v lete na saniach. Vyrovnané súperenie národov nakoniec lepšie zvládli Slováci a pomyselnú vojnu vyhrali. Organizátori tohto ročného multižánrového a multigeneračného festivalu pripravili podujatie v duchu hesla Cibula Fest pre všetkých. Návštevníkov najmä staršej vekovej kategórie čakal v zastrešenej zóne C cenovo zvýhodnený program pod názvom Sobotná šlágrovica. Takmer 7 hodín sa o dobrú zábavu postarali cymbalová muzika hudci z Kyjova, duo Yamaha, Senická heligónka, Břecislav a Jitka Osičkovi a ľudová rozprávačka Ozefa Omáčkech. Vyvrcholením sobotňajšieho programu bolo vystúpenie nemeckej synthie popovej skupiny Alphaville so spevákom Marianom Goldom.
Počas 20-ročnej existencie vydala 13 albumov, ktorých sa do roku 2010 predalo viac ako 6 miliónov. Niekoľko tisíc návštevníkov Holíckeho festivalu kapela potešila vyše hodinovým koncertom, na ktorom zazneli aj hity ako Big in Japan či Forever Young. Na trojdňový maratón hudby a zábavy s neodmysliteľnou účasťou motorkárov zavítalo viac ako 10 tisíc návštevníkov. Podľa slov hlavného organizátora Vladimíra Chrenku si v porovnaní s predošlým ročníkom tohtoročný Cibula Fest svoj úroveň udržal. Ako dodal, budúci rok chcú pripraviť ešte väčší, nemenej kvalitný festival, cenovo dostupný pre celé rodiny.